Do Vysokých Tatier sa, hoci len symbolicky, vrátili staré časy. Obnovili tam tradíciu retropobytov. Rekreantov tak ako za starých čias budia píšťalkou. Potom musia absolvovať rannú rozcvičku a striktne sa riadiť programom, ktorý je na nástenke. Najväčší záujem o takýto typ rekreácie majú Česi. Ranná rozcvička, dobré ráno, milí rekreanti, vstávať a cvičiť. Už sa nám pripravili snídanie. Najprv rozcvička na chodbe, potom aj pred zotavovňou. Účasť je bez výnimky povinná. A na závěr cvičení se ze široka rozkločte, dejte ruce v bok. Ďalší program je striktne naplánovaný, presne tak, ako to bolo kedysi. Výlety brigáda kolem hotelu, športové hry, soutěž ve vaření guláše. Organizátori zdôrazňujú, že za tým, čo sa aktuálne deje v jednom z tatranských hotelov, netreba v žiadnom prípade hľadať politiku. Ide jednoducho o zábavu a recesiu. Aby sa lidi veselili, aby lidi proste zapomínali na iné starosti a proste jde to hlavou pryč. Mne teda Tatry strašne nabíjí. Veľká časť rekreantov sa na retropobyty do Tatier stále vracia, hoci vo februári 2023 ich organizovať dočasne prestali. Zotavovňa Morava, kde sa dovtedy konali, totiž potrebovala rekonštrukciu. Organizátori si však našli nové útočisko. Nechýba teda nič, teda okrem slovenských rekreantov. Len vzhľadom na tú českú povahu je toto predsa len také viac zaujímavé pre Čechov. Zmenilo sa ešte niečo. V minulosti bolo dobrým zvykom, že účastníkom každého turnusu bol aspoň jeden takzvaný bručoun. To je přesně ten člověk, kterému něco vadí. A toto je špatně a káva studená a co si to zase vymysleli a tak. Jako v tom filmu Anděl na horách, ale bručouna bohužel tady už nemáme. Prostě jezdí sem pohodoví lidé, kteří se chtějí bavit. Prostě parta lidí, která drží při sobě, která se dovede bavit a je to fajn, je to prostě paráda. Či jsou Tatry? Z Vysokých Tatier Jozef Slivenský.